Ako získať najvýhodnejšiu hypotéku v roku 2025? V roku 2025 hypotekárny trh opäť ožíva, keďže dopyt po úveroch rastie. Tento trend je spojený so znižovaním sadzieb zo strany Európskej centrálnej banky, poklesom komerčných úrokov v slovenských bankách a očakávaním ďalšieho zvyšovania cien nehnuteľností. Preto môže byť teraz výhodný čas na získanie hypotéky. Čo všetko treba zvážiť pri financovaní bývania hypotékou? Prinášame niekoľko praktických tipov, ako získať čo najvýhodnejší úver. V roku 2024 sme zaznamenali zvýšený záujem o hypotéky, keďže banky začali znižovať úrokové sadzby, čo znamenalo, že sa dostali na prieznivejšiu úroveň. Tento trend prilákal klientov, ktorí sa rozhodli získať úver v čase, keď ceny nehnuteľností začali opäť rásť. Je dôležité si uvedomiť, že vysoké ceny nehnuteľností môžu v budúcnosti urobiť investíciu do bývania ešte drahšou, než ak by ste čakali na nižšie úrokové sadzby. Európska centrálna banka znížila svoju základnú sadzbu, čo môže viesť k ďalšiemu poklesu komerčných úrokov v bankách. V priebehu tohto roka sa očakáva, že sadzby klesnú na úroveň okolo 3%. Banky sa navyše budú snažiť získať viac klientov a môžu vyvolať konkurenciu, čo môže viesť k lepším podmienkam pre žiadateľov o hypotéku. Avšak okrem úrokovej sadzby je dôležité zohľadniť aj ďalšie podmienky úveru. Nezabudnite, že najnižší úrok nie je vždy najlepším indikátorom výhodnosti hypotéky. Ak plánujete rekonštrukciu, porovnajte si, či je výhodnejšie získať spotrebný úver alebo hypotéku. Výhodnosť trojročnej fixácie. V súčasnosti je možné získať hypotéku s úrokom od 3,5%, čo je o niečo nižšie ako pred rokom, keď úrokové sadzby začínali na 4%. Väčšina žiadateľov si vyberá trojročnú fixáciu, pretože očakávajú ďalší pokles sadzieb v nasledujúcich rokoch. Trojročná fixácia je momentálne považovaná za najvýhodnejšiu v porovnaní s ročnou alebo 5-ročnou fixáciou. Maximálna výška úveru. Banky zvyčajne poskytujú hypotéku vo výške maximálne 80% z ceny nehnuteľnosti. Zvyšnú sumu môžu klienti dofinancovať iným úverom. V súčasnosti sa však môže stať, že klienti nebudú schopní splácať takýto druhý úver. Preto je dôležité zvážiť aj možnosti, ako ho získať. Rodinní príslušníci môžu byť nápomocní a poskytnúť ako zabezpečenie svoju nehnuteľnosť, pokiaľ nie je zaťažená inou hypotékou. Takto môžete získať ďalšie finančné prostriedky na pokrytie celej kúpnej ceny alebo aj na rekonštrukciu nehnuteľnosti. Ako postupovať pri financovaní bývania? Ak plánujete kúpu bytu alebo domu, odporúčame vám začať dôkladným prieskumom možností financovania ešte predtým, ako začnete hľadať nehnuteľnosť. Preverte si úverové možnosti vo všetkých bankách a až následne sa rozhodujte o kúpe nehnuteľnosti. Banky totiž majú legislatívne limity a obmedzenia, ktoré ovplyvňujú vašu schopnosť získať úver. Rád by som vám poskytol zo pár rád, ako získať najvýhodnejšiu hypotéku. Poprvé, preverte si svoje úverové limity. Zistite, akú výšku úveru vám banky poskytnú ešte pred začatím hľadania nehnuteľnosti, aby ste zbytočne nestrácali čas hľadaním nehnuteľností, ktoré si nemôžete dovoliť. Po druhé, porovnajte si ponuky. Porovnajte ponuky hypoték vo všetkých bankách a vyberte si tú, ktorá vám bude najviac vyhovovať. Odborníci vám môžu pripraviť komplexné porovnanie a pomôcť vám vybrať najvýhodnejšiu možnosť. Po tretie, zohľadnite všetko, čo banka preverí. Preveria váš príjem, počet vyživovaných detí, povolanie a ďalšie faktory. Každá banka má svoje vlastné kritériá. Po štvrté, zohľadnite úverovú históriu. Vaša úverová história bude mať veľký vplyv na to, akú výhodnú ponuku dostanete, ak ste v minulosti mali problémy so splácaním. Môže to ovplyvniť schválenie hypotéky. Po piate, zistite výšku možného úveru. Ak chcete získať vyššiu hypotéku, môže byť potrebné pridať spoludržníka, ktorý vám pomôže prekročiť požadovanú hranicu. Po šieste, nezabudnite na poplatky. Pri vybavovaní hypotéky sa môžu vyskytnúť rôzne poplatky, napríklad za znalecký posudok, poistenie nehnuteľností a ďalšie administratívne náklady.
Finančný sprostredkovateľ vám tieto poplatky pomôže porovnať a vysvetlí, aké doklady budete potrebovať pri podaní žiadosti. S týmito tipmi by ste mali byť lepšie pripravení na získanie výhodnej hypotéky a financovanie vašej nehnuteľnosti. Spolupráca s finančným sprostredkovateľom vás zároveň odbremení od všetkých krokov, ktoré som spomínal. Informácie o úverových limitoch, porovnanie ponúk z bank alebo informácie o výške možného úveru. Tieto všetky činnosti vybaví za vás. A získanie najvýhodnejšej hypotéky, financovanie vašej nehnuteľnosti bude pre vás omnoho bezstarostnejšie.